Ubehlo leto, ubehla zima, naša krajina nezdá sa mi iná. Rovnaký scénár, rovnaký návod, rovnako debilne zmyšľajúci národ. To, no my nevidíme, kam to speje. Nie, to ty, zodpovedný za to, čo sa deje. Na čo sa snažiť, veď je to iba diera. Dobre už bolo, moderná viera. Všade je bordel, kultúra žiadna, tak ho poďme vyhadzovať z okna svojho